Jak sa volá? Teba čo, Bári volá? Mane. Čo si volá? Mane. Samobavíč. Klaustrofóbia. Čo je? Bojí. To je... Nebavíš hento. To je cholerik. Flegmatik. Áno? To je choroba. Taký film bol o takejto babi. Na parádu. Keby som videl nejaký film. Katka. No ja nevím. Áno, nechci si pichnúť. Nefetuje. Vytrháš si vlasy. Nevím. Si bezdomovec? To je choroba. To je ove, ale ja neviem. Ja neviem. Momentálna. Mentálne zaostáva. Čo majú ten syndrom, jak som To čo je, bože? Čo to bude? No, neviem. Ale ja neviem, jak sa to volá. Psychopatizmus. Záložia. Tam by mohla byť. Dobre, dáva. By mohla byť s tou chorobou. Tam sú všelijaké prípady. To máš fotované? Blízko. To to rádi na Google. Daj facku. Daj facku na Kedy tu to víš, ako šla. Čechy, alebo... No jak sa to volá? Kedy obe? No jak naozaj. Syndrom nepokojných nôh. Je to taký špecifický názov choroby. Aké písmeno? Ja neviem, alebo čo. Retardácia. Dyslekcia. Jak sa to volá? Zlekcia. Dobre, no. Tak oné. Jak sa to volá, keď nevie čítať a písať? To nebude ono. Analfabet. No čo si? Aj to. Ale ona je ten, mimo ten, víte, sú oné. Na psychiatru. Hejtlajú sa. Jak máme vedieť, jak sa to volá? Si Google. Dajte za čerstvo. Tak čo potom to robiť, jak to mám? Myslíš, že mi to víte? Ježiš. Ale to uhane to dávajte, bože. Nie, za jaké je začiatok? 33 jedno slovo nevíte. P alebo B? Ten má Chceš mimo. ten má suseda. No tak na to povedzte, čo to je. A ja z druhej strany. Je to na B. Na to? A už vidím, Parkinson. To som mala ja. Viete, že sa klepie? Babky v kostole. Čo? Nevidím, ukáž. Ukáž mi ty babky. Sa im iba hýbujú, behajú hore dole, ide čítať. No ukáž to. Ukáž to. Ej, to aj ináč. Na prezidenta. Vymysleli, ja ti hovorím. Vymysleli si chorobu? No, povedz to. Tak psycho ne. Tak hovoríme, že psychopat.
Ale jak to bola tá choroba tá? No. Psychicky nárušený Áno. človek. Áno, však a to sme Ja to je hovorili psycho. také. Ale psychopat hovorili. Áno. No, A tak ja som ich neočúvala. boli ste Máme mimo. Parkinsonov, hovorím.